Čo tu vlastne robím? Pochválený buď Ježiš Kristus, všetkých vás zdravím. V pláne bolo tak, že ma privíta Michali Band, ale tento nejak nezvládol asi pre tentokrát, tak ďakujem David, že si ma privítal. Pozdravujem všetkých, Braňo opäť ešte raz, rád ťa vidím. Michal mi povedal, že mám na to nejaké 4 minúty, ja tu nebudem na nejaké minúty alebo sekundy tu niečo počítať. Je to aj moja dcera Laurika, ktorú David privítal a ona sa strašne hanbí sa im prísť pred tie kamery. Predsa len má ešte málo rokov. V krátkosti, minulý rok som tu svedčil. Bolo to 5. výročie spoločenstva Dizmas. Som jeho členom. A svedčil som o tom, ako Boh konal v mojom živote počas môjho výkonu trestu. Vrátiť sa späť tomu nebudem opätovne. V krátkosti iba, že bol som bývalým príslušníkom zboru väzenskej justičnej stráže, ako pedagóg s Michalom sme pracovali. A žiaľ, stalo sa, čo sa stalo. Nastúpil som výkon trestu a ten sa skončil po 4 rokoch a 8 mesiacoch. A teraz vám poviem v krátkosti iba toľko, že ako Boh ďalej konal v mojom živote. Potom, ako som sa vrátil, som chcel chodiť, pristupovať vlastne k spovediam a k prijatie Eucharistie. A nakoľko som rozvedený, tak to nebolo možné, tak ma Michal spojil s našim pánom dekanom z Lohovca. A sme sa stretli, s ktorým sme spísali nejakú žiadosť na arcibiskupský úrad, kde musím dodržiavať určité podmienky. A tak sme sa aj s pánom dekanom zoznámili. A po nejakých 2 týždňoch, čo som si hľadal zamestnanie, žiaľ sa nepodarilo vzhľadom na moju bezúhonnosť, ktorá už nebola, tak ma zavolal do kostola. A to prvá ponuka bola oprava vo farskom kostole svätého Michala Archaniela v Lohovci, taká reštaurácia nášho orgánu, na ktorej som sa podielal, kde si vlastne pán dekan tak vyskúšal aj tú moju trpezlivosť, či zotrvám alebo nie. A boli tam aj skúsení reštaurátori a organári, ktorí sa na toto spoločné, alebo ja som sa s nimi spoločne na tom podielal a trvalo mi to asi 0,5 roka. A popri tom, keď pán dekan videl, že zotrvávam, že moja trpezlivosť je veľká, tak mi ponúkol takú možnosť pracovať u neho na farskom úrade ako takého správcu alebo údržbára, čo som aj prijal. Ubehol už rok. Doposiaľ som na farskom úrade v Lohovci, kde slúžim nielen pánovi dekanovi, ale v prvom rade pánu Bohu, kde sa starám o vinicu, takú záhradku, čo má farský úrad tam. A robím tam všetko, čo je potrebné od údržbárskych prác, či rekonštruujem tam izby, ktoré sú potrebné. A okrem toho ma pán dekan zoznámil ešte s jednou pani, volá sa Olinka, ktorú týmto pozdravujem, lebo zrejme to aj pozeral, lebo som jej poslal odtiaľto link, aby to pozerala, takže pozdravujem ťa, Boh ti žena Jolinka. Je to pani, ktorá je handicapovaná, je na vozíku už dlhé roky a pomáham jej chodiť po doktoroch a pracujem ako taký jej osobný asistent, kde jej pomáham, spolu sa aj modlievame, takže toto je taký môj ešte taký príjem, okrem toho vysloho dôchodku, ktorý mám. Takže takto konal Boh v mojom živote, stále je so mnou. Ja som s ním a mám z toho veľkú radosť. A keď David tu pozýval moju dceru, takže keď sa hanbí, tak to poviem ja. Boh konal ešte v jednej veci v mojom živote a to bolo to, že pred mesiacom mi súd zveril do osobnej starostlivosti dceru, takže aj takáto cesta bola a bolo treba si na ňu počkať, vytrvať. A bolo to nielen v prvom rade jeho zásluha, ale bola to aj voľba mojej dcery, ktorá sa konečne odhodlala povedať, že chce byť so mnou, že chce, aby som mu vychovoval, aby som sa o ňu staral. Prvkaj na tie strune niečo. Ty už nemáš vlasy, tebo nevypadá. Je to silné pre mňa, hej. Takže som veľmi vďačný Bohu za každý jeden deň, skutočne, keď ráno stávam, keď zaspávam, za zdravie, nielen moje, aj dcery, aj rodiny, všetkých. Takže chvála pánovi naozaj za všetko. Ďakujem pánovi dekanovi, ktorý tu je so mnou, ktorý ma tiež vedie, pomáha mi spoločne, meníme niektoré veci a nielen tie pozemské, ale aj tie duchovné. Aj pánovi kapanovi, s ktorým slúžime spolu na tom farskom úrade. Asi mi už 4 minúty ubehli, že chalani? Ale dalo by sa o tom veľa rozprávať, takže
Len toľko ako k tomuto, že kde sa teraz aktuálne nachádzam a kde pôsobím. Takže naozaj chvála Pánovi za všetko a ďakujem mu, lebo naozaj jeho milosrdenstvo je veľké a stále ma obdarováva. Vnímam každú jednu jeho maličkosť, takže veľmi pekne ďakujem. Amen.